Všetkým ďakujem za sledovanie tohto videa, dúfam, že ste si ho užili a že sa vám celý ten zostrih páčil. A teraz mi neostáva nič iné, len vás poprosiť o like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Teda dúfam, pokiaľ nedáš ten like a odber, pravdepodobne ti nejaké video ujde. Tak si daj na to pozor. Čau.